Páni, pekný dobrý deň. Vítajte na tlačovej konferencii. Zajtra nás tu v Trnave čaká odveta tretieho predkola Európskej ligy UEFA medzi FC Spartak Trnava a FK Austria Viedeň. Pri tejto príležitosti vás tu srdečne vítam, takisto aj našich televíznych divákov, ktorí sledujú tento prenos tlačovej konferencie v televízii Spartak TV naživo. A vítam takisto aj našich hostí, samozrejme ako prvého trénera Spartaka Trnava Miroslava Karhana. Pekný dobrý deň. A takisto aj nášho hráča Ivana Šranca. Takisto aj Ivana vítam na tejto tlačovej konferencii. Dobrý deň. No a v úvode tak samozrejme, ako býva zvykom, poprosíme najskôr trénera nášho tímu, aby nám čo to povedal o zajtrajšom zápase. Nech sa páči, Miro. Ešte raz dobrý deň. Ja si myslím, že východisková pozícia je veľmi dobrá, že v podstate mne sa splnil taký sen, kde som chalanom povedal, že budem rád, keď ľudia budú chodiť na ich zápasy, pozerať sa na Spartak a nie na supera. Ja verím tomu, že zajtra tí ľudia prídu naozaj na Spartak a že tých ľudí si dokážeme udržať. To, ako som povedal, východisková pozícia je, myslím si, že lepšie, ako sme očakávali pred tým prvým zápasom, že máme veľkú šancu postúpiť ďalej. Ja verím tomu, že chalani sú nažavení, že na ten zápas sa tešia a že na konci sa budeme tešiť z postupu. Ďakujem, poprosíme o preklad. Zum Anfang ist mal herzlich willkommen bei Pressekonferenz und zweite kam der Sport zum Trainer zum Miro Karhan. Der Miro ist seine Mannschaft sehr motiviert zu dem Spiel. Ihm hat sich ein Traum erfüllt und das hat er auch der Mannschaft ermittelt, dass sein Traum steht so, dass die Leute, die Zuschauer kommen zu seiner eigenen Mannschaft, zu Spartak Trnava, nicht zum Gegner. Und das wird sich auch bestätigen. Morgen nach der guten Ausgangsposition, nach dem 1-0-Sieg in Wien, wird das Stadion ausverkauft. Ďakujem pekne. No a niečo aj z kabíny nášho tímu nám prezradí Ivan Šranc, takže po prípade, ako sa kabína teší na ten zajtrajší zápas, ale samozrejme aj ďalšie veci. Nech sa páči, Ivan. Tak určite nás čaká ťažký zápas, možno, alebo asi určite najťažší, odkedy sme začali túto sezónu a snažili sme sa dobre na ňo pripraviť a veríme, že ho zajtra zvládneme. Tešíme sa, že príde toľko ľudí a máme voči tomu trošku zodpovednosť, takže tak. Die Mannschaft ist von Kapitän Ivan Schranz gesagt schon gut vorbereitet für das Spiel, sehr motiviert. Sie spüren auch die Verantwortung von den eigenen Zuschauern und werden eigentlich mal alles für das Spiel geben, dass sie weiterkommen. Ďakujem pekne. Ak sú otázky, nech sa páči. Maťo Šedel, Slovenský rozhlas. Poprosíme znova na mikrofón. Miro, po zápase v Ružomberku ste vyslovili nespokojnosť s výkonom hráčov, najmä v druhom polčase. Aj ste zvýšili hlas v kabine, alebo nechceli ste ich príliš nejako na nich tlačiť pred týmto dôležitým zápasom? Ivan, zvýšil som hlas v kabine? Po zápase určite áno. Zvýšil som hlas v kabine, pretože my sme to supera postavili na nohy. V podstate Ružomberok nemal prvý polčas nejakú vyloženú šancu, že by si niečo vypracoval a druhý polčas ich tam bolo veľké množstvo a tie šance vyplynuli z našich individuálnych chýb a priznám sa, že som bol veľmi napálený na vývoj toho druhého polčasu a v podstate tým druhým polčasom som začal takú prípravu už aj na zápas s Austriou, pretože takéto chyby si s takýmto súperom nemôžeme dovoliť. Die Frage wurde gerichtet an das letzte Spiel, wo der Trainer Miro Karhan nicht zufrieden war, vor allem in der zweiten Mannschaft. Die ist natürlich auch lauter geworden, vor allem nach dem Spiel. Und das Spiel wurde analysiert, vor allem von den Fehlern in der zweiten Halbzeit und so. Er hat sich auch vorbereitet für nächstes Spiel. Doppelnjúca otázka ešte myslím. Chcel som sa ešte Ivana opýtať. Vzhľadom aj na ten prvý zápas v Rakúsku, čo ste si povedali po tej hernej stránke, ako na tohto súpera, pretože rakúsky celok sa musí usilovať, útočiť,
ale asi zakopať sa do obrany by nebola dobrá cesta, takže asi ako na ňo? Tak určite nebudeme, alebo nechceme brániť a sám trenér nás tak vedie k tomu, že do každého zápasu chceme ísť vyhrať a tak to bude aj teraz. Die Mannschaft ist natürlich so vorbereitet, dass sie nur defensiv arbeiten wird. Die wird wie in Richtung Sieg spielen und so wird das auch laufen. Ďakujem, Janko Král, Trnavský hlas. Spýtal by som sa na zdravotný stav tímu, či sú všetci chaláni v poriadku, alebo bude niekto chýbať nútene? Tak okrem Čedle, aby mali byť všetci v poriadku, dúfam, že aj Luis Gagnon bude schopný hrať. V Ružomberku sme ho nútene stredali, ale nemalo by to byť vážne a dúfam, že dnes sa zapojí do tréningu a že ten tréning zvládne a bude pripravený aj na zajtrajší zápas. Ešte doplňujúca otázka. V Ružomberku hral po dlhšom čase Čonka. Ukázal takú formu, že by mohol zajtra nastúpiť? Môžem to povedať, že Čonka zajtra určite nastúpi od začiatku, že v podstate dlhšiu dobu nehral a tá zápasová prax mu chýba a myslím si, že Denis svoje miesto zastal veľmi dobre, nie iba v Rakúsku, ale aj tie zápasy predtým a bude hrať do začiatku Denis. Frage zur Gesundheit. Zwei Spiele sind angeschlagen. Sie sind noch fraglich, ob die spielen werden, beziehungsweise heute trainieren. Čonka, der schon in Ružomberku gespielt hat, wird morgen von Anfang an nicht spielen, sicherlich. Nech sa páči. Už keď môžem iba, dá sa povedať nejaká zostava, aká nastupí, alebo aspoň niektorí hráči, ktorí sa v nej určite objavia? Nie, to si necháme ja pre seba. My ešte uvidíme, čo sa stane do zajtra, takže Mám predstavu, ale uvidíme, čo bude na tréningu, že môže sa ešte aj v noci niečo stať, takže uvidíme, ešte máme dosť času na to. Ďakujem. Ešte poprosím. Die Aufstellung ist noch nicht klar, die wird morgen gesagt. Sú ešte nejaké otázky? Páči. Pán trenér, ja by som sa spýtal, čo hovoríte na tú eufóriu v podstate, ktorá vznikla po tom vašom víťazstve vypredu? Arena asi dlho nebola. Čo na tento hovoríte? Ja si myslím, že futbal sa hrá pre ľudí. Keď sme mali nastúpiť doma pred prázdnymi tribúnami, pretože sme mali zavretý štadión, všetci sme na to nadávali, že čo to bude aký futbal po zápase. V podstate sa to len potvrdzovalo z úst hráčov. Bolo počuť iba to, že pred prázdnymi tribúnami sa hrá hrozne a v podstate táto eufória, tu je, by som povedal, teda je taká známa, že tu spravíte 4-5 dobrých výsledkov a tí ľudia začnú mať záujem. A teraz je v našom záujme potvrdzovať to ďalej, aby tí ľudia stále chodili na tie zápasy, pretože naozaj futbal by sa mal hrať pre ľudí a musí to byť motivačné pre tých hráčov. Frage war zu Euphorie vor dem Spiel. Nach Erfahrung vor leeren Tribünen, die Gefühle waren sehr schlecht und die Mannschaft, also die Fußball wird von Zuschauern für die Zuschauer gespielt und das wird auch morgen bei den vollen Stadion. Ešte myslím, bola jedna otázka. Po tom víťazstve 1-0 veľmi dobrá východisková pozícia pred odvetou, ale v podstate asi sa zhodneme, alebo aký je na to váš názor, že na remizu sa asi hrať nedá, ako pojmete ten zápas takticky? Tak ako pojmem zápas, takticky si nechám pre seba, ale určite súhlasím s vami, že nebudeme hrať na remizu. Určite budeme chcieť vyhrať, ale hovorím, že akým spôsobom, tak to si nechám pre seba. Ďakujem, ešte Slovenský rozhlas. Miro, ešte vás som sa chcel opýtať. Pred 5 rokmi ste odohrali celý zápas z Levski Sofia. Asi to možno bolo podobné, ako to bude zajtra. Plný štadión, eufória, úspešný koniec. Čiže vidíte tu nejakú analogiu? Nevidím, pretože keď sme nastupovali do zápasu z Levski Sofia, bolo nám jasné, že musíme ten zápas vyhrať. Dneska je situácia trošku iná, pretože sme si uhrali lepšiu východiskovú pozíciu a
Samozrejme, že je mi jasné, že tí diváci očakávajú postup a budú sa snažiť pomôcť tomu mužstvu. Na druhej strane dúfam, že tí hráči sa s tým vysporiadajú, pretože ten tlak tam určite bude a myslím si, že každý jeden si je vedomý toho, že majú veľkú možnosť alebo veľkú príležitosť vyradiť zo súťaže zaujímavého súpera. Ďakujem, sú ešte otázky? Ja už by som sa iba opýtal na hráčov Austrie. Tam v prvom zápase sa dosť do šanci dostával Venuto a Kajode. Sú toto dvaja hráči, na ktorých budete najviac upozorňovať mužstvo? Nebudem, pretože keď budem upozorňovať na týchto dvoch, tak Golda nie do tretej, takže ja si myslím, že Austria ako celok si zaslúži veľkú pozornosť a určite aj rešpekt, pretože je to kvalitné mužstvo a treba povedať aj to, že v prvom zápase si vypracovali niekoľko dobrých príležitostí a na naše šťastie ich nevyužili a budeme sa snažiť zabrániť tomu, aby si zajtra toľko príležitostí vytvorili. Die Frage war gerichtet an zwei gefährliche Spiele von Wien, die auch Chancen an gefährliche Situationen hatten im Spiel. Ob da mehr Aufmerksamkeit gewidmet wird, das wird nicht vor der Seite von Spartak Trnava, weil wenn man an die zwei sich orientiert und konzentriert, kann das jemand Dritte sein und deswegen wird das nicht so. Die Mannschaft ist qualitativ sehr gut und muss man gegen die ganze Mannschaft arbeiten. Ďakujem pekne, tak ešte nejaká otázka? Nech sa páči. To by som sa spýtal, že možno z pohľadu hráčov je to pre mnoho z vás takým, alebo pre vás osobne, tým jedným z vrcholom kariéry, tento takýto zápas? Samozrejme, je to asi pre veľa hráčov jeden z najdôležitejších zápasov v živote, takže je pre nás veľmi dôležitý. Ďakujem pekne. Zrejme to bola posledná otázka z vašej strany. Vyzerá to tak. Kratučká informácia, možno len od nás k Liskom. Tak ako sme medializovali včera, bol zápas vypredaný, to znamená, že niečo viac ako 16 000 Liskov, keďže z bezpečnostných dôvodov máme kapacitu štadióna poníženú. Dnes o 14. hodine na základe teda vedenia klubu a dohody s bezpečnostnými zložkami sme ešte sprístupnili sektor číslo 13, čo bolo asi 500 vstupeniek. Len pre vašu informáciu, v prebehu hodiny boli predané, takže v tejto chvíli nie je už žiadne miesto na štadióne, nič k dispozícii, celý štadión je vypredaný a zajtra teda tu bude približne 16 500 divákov. Rakúska strana ohlásila niečo medzi 600 a 700 fanúšikmi. Po tejto tlačovej konferencii, ak by ste ešte mali záujem kratučko s našimi hostiami, individuálne rozhovory tu poprosím. O 16.45 je tréning Spartaka Trnava na hlavnom ihrisku, sprístupnený 15 minút pre médiá, takže môžete to využiť. No a potom na 17.30 vás pozývame opäť sem hore na tlačovú konferenciu Austrie a potom o 18. hodine zase na ich tréning. Takže toľko informácie a samozrejme verím, že sa vidíme spolu aj zajtra. Zatiaľ sa majte pekne, dovidenia.